Čo zase reve to dievča? Spiska? Spiska, ty si tam bol. Videl si niečo? Tak áno. V tom regióne je silný tým ľudí. Tam sa pije iba pivo. Z tohto skladu vozia pivo všade. Bol som na Spišskom hrade. Všade len pivo. Je vidieť, že územie si chránia. Už sú v každej diere. Aj z jaskyne vyjdeš s pivom. Predstav si, pracujú za každého počasia. Vidieť ich v zime, vidieť ich v lete. Tí ľudia majú jasný cieľ a víziu. Všetko to tam kormidlujú len dvaja kapitáni. V predaji im pomáhajú takéto sympatické dievčatá. To nie je možné. Chodia oni vôbec domov z tej práce? Alebo sú stále tam? Nielen, že sú stále v práci, ale ešte je im veselo. Čo ste hasiči, čo ste robili? Aspoň, že ste naše pivovári zorieť nedali. Aj oheň hasili pivom. V najvyššej veži v strednej Európe prestávku na pivo ohlasujú zvonom. Žijú si tam ako v ráji. Kam sa pozrieš, šariš, šariš. Každý jeden z nás skúša sa nájsť. A čo Vysoké Tatry? Turistov je tam veľa. No hej, turistov je veľa, ale víno nikde nekúpiš. Všade samé pivo. ...2634 metrov nad morom. A aj tam sa čapuje. Otec, poraď. Ako ďalej? Vysekáme vinič, zasadíme chmel. Pivo je budúcnosť. Tam sú peniaze, synu. Jaký si to chcel dať slogan, Peťo? No. To, čo my sme už zabudli, sa Heinekeňaci ešte ani nenaučili. Nie, lebo podľa víno bude.